Ticho leží, pomaly sa rozpadá. Výraz tvári nemá svieži. Hniloba nad, neviem ďalej slova. Presne to. Ticho leží. Takže Sevas ti zdravil Vašek Elektris. Je tu so mnou. Demi! Spolu s Manažerom. To je Jaudus! Sám... To je Jaudus, to je Jaudus, to je Jaudus. No, takže celková je to fajnová nálada teraz pripatrí. A to je Samerus, to je stavě. Je to mega, že tu je dobrá nálada. To je youtuber. YouTuber? No sej poď, ty buzerant. My sme všetci youtuberská rodina. Sej poď. Čo sa bojí? Neboj sa. Daj koko, jak sa bojí, kurva. Sa bojí kamery, si ho obehnem. Máme tu fajn náladu, na to, že nám to predtým vypálili. A čo sa bojíš, kokot? Ježíš! No. Pochodujem tu z telefóna k cicina. Dajte mu odber. Kokot, nedávajte nič. Dajte mu odber. Subscribe, motherfucker! Kde vlastne by som mal tu už akože? Bože, čas mi hoň. Nie, na mňa nemyslíte, že? Nerobí si, Alus. Milan ti dá. Milan mi je akurát tak kokot. Ale to z lásku. Ja si sa len kameruje, vieš, lebo sa ľúbi. Ja sa ľúbim, ja som narcis. Jebem ti oheň, nejde. Množstvo hríbov vyrašilo. Neviem, máme také plán. Ľudo, kde som ukážem ti plán. Neklam. Máme taký plán, že obnovíme projekt Patria takým celkom divným spôsobom. Ideme. Ideme na to. Poď manažer, musíš ísť s nami, to zaplatiť. No. Vieš čo, rozmýšľal som nad hentamtou miestnosťou, ako sa hovorí. Lebo tu máš celkom strategické miesto, vidíš tam na všetky, čo idú donútra aj naspäť. Von, donútra tak. Dobre, ideme. Na Patriu! Len to tam vyzerá trochu pochmúrne, kurva. Či až šmíka sa to jak kokot. Ale ne, princesa Zemlina, kurva no. Na zdravíčko. Do temnoty znova, zas raz, zas tu není kokot vidieť. No, idem oné Ľudovi ukázať. Ahoj. Všetci bez nálady. No ideme. Všetci sú v nálade. Som išiel na toto miesto, síce to je... No, humus, čistý humus. Keď to vypracujeme, máme celkom fajnové miesto, spojí sa z okna. Ešte napadlo, spodná miestnosť je jedna zavretá. Alebo spodnej miestnosti, no. Tam je jedna zavretá, taká tiež malá, ale kokot.